počkajme, kým si odštartujú, aby sa počuli a potom potrebujeme, aby ste nali dopredu. Ideme na to. GAZ Brač, domáci tým. Brač nám odštartoval. Pozrieme, ako to celé. Čas, ktorý budeme zapisovať do motovoky, je až 16:11, takže ten prestrek na pravej strane bol obrovský. 14:65, rýchlejšia ľavá strana, 16:11. Všetko máme pripravené, ideme na to, voderatí muži. Vybiehli, ale vidíme, že v prúdne máme vkladí. Je to tesný na 20. Rýchlejší kľúč je pravý 19:66 a čas. Všetko odobrené, Šenkvičanky môžu štartovať, ideme na to. Šenkvičky a Babi odštartovali, pozrieme ako zvládnu základne, zatiaľ to vyzerá ideálne, ale dosť. Rýchlejší, 18:62 je čas, ktorý budeme zapisovať, to bol pravý terč, takže Šenkvice, ženy. Všetko je OK, Sládkovičovo ženy. Babi vyštartovali, základňa vyzerá veľmi dobre, aj nabraté bude. Privolal som je 17, rýchlejšia 16, ale výsledný čas je 17:19. Lata ohromno a rýchlejší terč bol na ľavej strane 16:97. Taký na pokyn rozhodcu. A teraz už môžeme naozaj štartovať. Jarovce ženy. Babiny odštartovali. Pri základni, tak si pozrieme, ako to celé zvládne. Zatiaľ úplne ideálne, prúdarky vyštartovali do toho. Časy 18:16 bude výsledok, rýchlejšie ľavý terč, povinná fotka. No a teraz už je odobrené úplne všetko, dámy a páni, plný kesov. je výsledok, rýchlejšia ľavá strana 13:69. Veľká výzva pre ďalšie mužské týmy, Polný Kesov. Ideme na to, Šenkvice muži.
Tak Mavrčania vyštartovali ako rakety. Uvidíme, ako to dopadne, malinké zaváhanie na obaja prúdali. Veľká škoda. Problémy boli hneď od začiatku na základni. Tak teraz velikánsky boj. Ide o tabulku, ide o body. Veľká škoda na námierne, to bolo rozhodnuté, ale žiaľ. Musím teraz konštatovať, že výsledný čas bude 26:08. S tým chalani určite nebudú spokojní. Aby vybehli do svojho pokusu na 5. kola. To bude výsledný čas 16:43. Bol rýchlejší meč. Rýchlo pozrieme ten čas žien Sládkovičova. Nech najprv odštartujú a potom vás chceme počuť, takže domáci tým Branč. Ideme na to! Tak a teraz tu chcem počuť úplný kotol, ako ideme tlačiť dopredu. Domáce chlapi vyštartovali. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. Tretie miesto, 17:78 čas, ktorý budeme zapisovať rýchlejší terč, 17:49, veľmi krásne. Domáci tým ukázal, že vie, preto pokutuje čas 17:78. Poďme na to, babi, križovaný. Babi odštartovali, máme ich pri základni, pozorne budeme pozorovať, čo sa tam deje, ale obe prúdarky sú vonku rozdielovať počkať na miesto. Celkom fajn. Trošku ale fajn, máme výsledok 24:24, čas, ktorý budeme zapisovať rýchlejšie, bola prvá strana 22:96. Čiže križovaný ženský tým, čas, ktorý zapisujeme 24:24. Báby vyštartovali k základni. Opäť pozrieme, ako to celé pozvládajú. Zatiaľ veľmi dobre. Aj rýchlo, tak. Aj. Bude 22:09 pre tento tým. Vybraný ženy 22:09. Vyzeralo tu teraz je štart povolený. Ideme na to, páni. Páni vyštartovali do svojho pokusu. Branči. Vyzerá na to, že celé zvládne práve škoda. Nebudú dokončení pravdepodobne, ale je to veľa takých začína, čo sa teda stále blíži rýchlejší klet bol 14:48, to bol krásny čas. Budeme možno takto dokončiť monitorom v tabulke. Pravdepodobne zapojíme na jeden zub, to povolilo tesnenie. Takže dokončovať nebudeme. Veľký potles pre vybraný. Všetko odobrené, povolené, dámy a páni, bojničky ženy. A máme už na trati. Pozrime, ako to celé zvládnu. Držíme v mieste, aby to dneska v Branči vyšlo, aby spomínali na dnešné kolo. A to bude najlepšie sezónu.
sekúnd sme striekali, 24,42 budú výsledný čas, ale krásny ľavý terč, 17:11. To by bola fantázia, žiaľ. Môžeme ísť na to. Ideme na to. Odštartované máme Dvorník aj mužský tým, už na základní. Jeden prúdar, druhý prúdar, rozdeľovať, pečka do mužskú vonku. Že to vydrží tá plachta, to nás viac zaujíma. Je to rucí rozdeľovač. Level 8. Dokončovať nebudeme, veľký potlesk aj pre tento tým. Žiaľ, toto vyzeralo tiež, že to bolo zapojené na jeden zub, alebo možno tesnenie, uvidím, možno sa dozvieme. Takže Dvorníky, nedokončený pokus. Jarovce môžu štartovať, ideme na to. Silný jarovecký tým rozbieha svoj pokus, ale pri základne Košík nádherný výchly. Počkáme si na vodu. Veľká škoda, ale vidíme, že obaja prúdari sa. Čas zastavený 24:97, budeme zapisovať rýchlejšie vo hlavných terč 22:94. Tento rozbehnutý pokus nemôže rozdeľovať místo jeden tlakovo treba. A páni, Kyselica muži. Páni vyštartovaní, pri základni tam všetky oči teraz sledujú len ich pokus. Všetko máme pripravené. Borci Pata, poďme na to. Patanskí borci odštartovali svoj pokus. Výborný. Ľavý terč krásny, 13:77, ale napravo bude ten výsledný čas 15:03. Všetko máme pripravené, ideme na to. Chceme počuť teraz všetkých fanúšikov, domáci branži na trati. Mladé nádeje. Preto vybehnutý von, už máme aj spoj, ideme s vodou. Rýchlejší 20:55, do celkových výsledkov ale pôjde čas 22:90. Všetko pripravené, dámy a páni, Hrnčiarovce štartujú. Pánov máme odštartovaných, pozrieme si ich prácu na základných. Košík krásne rýchly, zatiaľ to vyzerá, že atakovať môžu. Vyšlo 14:94. Priebežne sa borci posúvajú na druhú priečku. Ideme na to, Trávnica muži. Pánov máme odštartovaných, máme ich pri základni. Opäť, v veľmi dôležitom momente sa dejú teraz, ale všetky polospojky.
Takže čas, ktorý zapisujeme 17:4. Všetko odobrené rozhodcami, ideme na to. Dámy a páni, Padaň muži. Páni vyštartovali jeden z posledných útokov na dnešnej súťaži. Veselšie 15:85, ale celkový čas je 19:39. To je čas, ktorý budeme zapisovať pre Padaň. 19:39. A ešte hlavný rozhodca to teraz odobrí. Ideme na to, Hajské pome. Máme ich odštartovaných, tak si pozrieme ich útok. Vidíme tam posilu z domáceho branču. Rozdielovačka letí dopredu. Prúdar ľavý trošku dlhšie na základne, ale vyzerá, že to stihne. Vytiahnutá pečka v tejto chvíli, ale toto bude problém. Toto bude problém. Rýchlo to rozmotať. Ale sa to vidí, ale tak túto chvíli môže ísť na plnú dopredu. Maliker tam svieti. A máme 32:26. No a na pravej strane budeme mať výsledok 37:97 do Hajsko. A v tejto chvíli ideme na to, Brehy muži. Tak, veľké trápenie, jedna polospojka nezapojená, druhá, tak. To vyzeralo fajn, ale žiaľ veľa polospojok ostalo nezapojených. Potom chlapi vybehli a už sa to celé sypalo. Takže Brehy 30:49. No a čas, ktorý nám svietí na časomíre 30:49, je už v tejto chvíli len informatívny, pretože budeme musieť napisovať Bčko kvôli tomu, že keď terče svietili, tak sadicové spojenie vzadu nebolo zošroubované. Teraz sa tak udialo, ideme na to, Lužany muži. Páni odštartovali záverečný útok a ešte môžu čo to pozmeniť v priebežnom poradí.